Ahojte priatelia, tak opäť sme v nejakom meste v Nemecku, menom, no akože nie v nejakom, ale sme v Dresdene s Beátkou. My už sme tu boli niekoľkokrát, no ale nikdy sme nemali kameru so sebou, tak vám to tu dnes troška nasnímame a ukážeme vám, čo sa tu nachádza. Veľmi akože významné historické mesto. Tu pred nami máte múzeum nejakej romantiky dresdenskej. Poďme, ideme na druhú stranu. Vidíte krásne tie barokové budovy tu, na jednej, na druhej strane. Naozaj historické mesto, ktoré malo význam aj počas Svätej ríši rímskej. Obrovská expanzia tohto mesta, 17. 18. storočie, kedy tu bol pri moci šľachtic menom Augustus Silný. On bol taktiež poľským kráľom, to ma tiež dosť prekvapilo. Môžete vidieť, no, sa to tu pekne miesi s tou modernou architektúrou a s tou starou barokovou, renesančnou architektúrou. My pomaličky s Beátkou pôjdeme na ten Augustov most, ktorý tu bol už od čias tých napoleonských vojen, ktorý sa vlastne stále v priebehu tých stáročí upravoval. On tu je od roku 1200, alebo ešte aj skôr, vieš. Takže už toho si pamätá veľmi veľa. No je to pekná špacírka, aj keď vidíte, jar sa nezadržateľne blíži, no ale dnešná pocitová teplota si myslím, že nie je 10 stupňov, keďže do toho ešte pekne fúka vietor. 9 stupňov? Že 9 je vonku. Tak to je pomerne chladno na koniec marca. Ale užijeme si to. Dresden mám strašne rád, my sme tu už boli niekoľkokrát, ale tak ako som spomínal, netočili sme. A mne prvýkrát, pamätáš ešte keď sme tu boli, január, to asi 2-3 roky dozadu, to bola brutálna zima, ale máme krásne fotky, kedy sme si spravili fotografie, ne? A to bolo veľmi pekné, ako také mystické fotografie za západom slnka, ne? Červená obloha. No a môžete vidieť tam vzadu, že sme vstúpili na ten Augustov most. No a cez Dresden preteká rieka Labe. To určite poznáte, rieku Labe. Po nemecky Elbe sa mi zdá. Elbe. No ona tečie aj cez Čechy. Ústí nad Labem, nie? Takže... Vážne, ako si nechce mal ústí nad Labem? No. Chcem sme kúsať dokiaľ už. To je pravda. Veľa Čechov tu je, môžete počuť, viete, ste niekde na zastávke, alebo sa prechádzate a počujete Čechov. Takže tu sme na tomto mostíku, ktorý tu je už hodne stáročí. A budeme sa približovať pomaličky k tej starej historickej časti mesta. A popíšeme si tie budovy, čo sú tam pred nami. No ale fakt. Škoda, tie slnečné lúče mne tu chýbajú osobne. Mohli by, keď sme tu zase. Aha. Tak sa nám vždycky pošťastí v takom počasí. No, aj v takom chladnom počasí tu, keď prídeme. Asi by sme to mali už plánovať na leto skôr. A najlepšie, priatelia... Pozri sa. Jaký saxenský prízvuk, ne? Si to počula? Sachsen, to je vlastne Sasko. Máte aj Dolné Sasko, ale tu sme v Sasku. Blízko sú české hranice. No a hlavným mestom je Dresden, pochopiteľne. Obrovské korýto rieky Labe. Máte tam lode, reštaurácie. No a mne sa veľmi páčia, ne? Tie barokové budovy tam vzadu, kedy ten Augustus, ten šľachtic, čo tu bol ešte počas toho posledného storočia Rímskej ríše, Svätej rímskej ríše, tak on proste chcel vybudovať mesto podobné
alebo neviem, mu sa páčil ten Versailles a to, tak on to proste chcel tu preniesť do tejto architektúry tohto mesta. A preto tu vznikli vďaka nemu Augustus der Starke sa to volal. On mal prezývku Silný. No ale taktiež, čo som čítal, tak on mal strašne veľa žien, mileniek a neviem koľko detí, chápeš, takže si žil takýmto životom. A neskôr sa stal aj poľským kráľom. No. A on proste konvertoval, vieš, z protestantizmu na rimokatolické náboženstvo, aby sa mohol tam stať vlastne tým kráľom. Čiže Sasko to v minulosti bolo veľmi významné. A to vieš, tá krajina, tá mapa, ktorá bola v minulosti, tak proste úplne ináč vyzerala tá Európa. No a proste on vládol aj v Litve, v Poľsku a ešte tu, v Sasku. No a Drážďany samotné, predstav si, že to bolo slovanské mesto. To nebolo nemecké, ale to bolo slovanské mesto, takzvaný... To je Záchsen. Ale to boli tu nejakí tí... Ale ja viem, ale to ešte skôr, Bátko, to ešte 300 rokov dozadu. Alebo 400. Tiež ma to neprekvapuje. To bolo proste mesto lužických Srbov. Tu máte aj tabule v tom srbskom jazyku, vieš, to etnikum srbské tu ešte stále je. No, oni založili toto mesto. On tu pôsobil a študoval tu, nie? Aj tento Putínik, súčasný mierotvorca. Takže sme stále bližšie a bližšie. A môžete si vidieť, tie prvky toho Karlovho mosta sú veľmi podobné. Tento je mladší most, lebo bol inšpirovaný Karlovým mostom. Môžete vidieť tam v pozadí, to je Frauenkirchen, ten kostol proste bol totálne zničený do základov. No a v roku 2005 bol otvorený. Pôjdeme k nemu bližšie, ukážeme. No ideme tým hlavným takým budovám. Môžete si všimnúť napravo, teraz električka tam ide, to je ten Hofkirche. On proste ten Augustus ho postavil, vieš, na to, že konvertoval na tú rimokatolickú vieru. No a je to vlastne kostol vysvetený tej Svätej Trojici. Svätej, takzvanej nesvätej. Frauenkirchen a Hofkirche. A ja som si myslel, že vždycky ten Hofkirche, že je starší než ten Residenzschloss, čo je za ním. Residenzschloss proste je starší. Starší, pretože to bolo renesančná budova a potom prešlo do toho barok. Do toho štýlu baroka. Takže prvky baroka, historicizmu, neorenesancie. Na druhej strane tiež sa dostaneme. Máte operu, Zemer, opera, alebo ako sa to volá. Proste opera, historická. Vidíte zase tam, pozrite sa, ako mocný vietor, Stärke, Windböen máme dnes. Ale veľmi dobrú energiu má toto mesto. Od prvého, ne? Razu, čo sme tu boli, je tu citeľná, vieš, tá slovanská, akože Zemper opera. Zemper. Ne, Zemel oper. Zemper oper. Čiže pekná špacírka, naozaj. A máte tu výhoda toho, lebo Praha je strašne zaplnená ľuďmi, vždy. A tu mi to príde také vzdušnejšie, ne? A tiež veľmi krásne, takú podobnú energiu to tu má. Čo aj podobne vyzerá. Takže máte tu tie budovy, krásne sú. Prvýkrát videla, tak človek si fakt povedal, som si v Drážďanoch, no. A Dresden, to je vlastne tá srbština, vieš, tých ľudských Srbov, staroslovenčina. To proste Drážďany vzniklo slovíčka Dresdeny. Dresden to je vlastne ľudia lesa. Čiže vlastne si vieš predstaviť, že tak 1000 rokov do minulosti toto mesto malo veľmi veľa lesov tu všade. A vidíš, teraz toto je všetko úplne zastávané, tu rieka. A
Aj na jednom, aj na druhom brehu rieky sa našli tie historické pozostatky a pamiatky tých slovanských kmeňov, tých lužických Srbov. Takže tu máš ten Hofkirche. Vidíš, to je to dom, to je ten, oni to berú ako katedrálu a tak. Tiež veľmi pekné ako. No a pred nami tam vzadu, vidíš, to je ten Resident Schloss proste. Tam boli, okrem toho Gustava, ktorý bol významným šľachticom v tom 17. 18. storočí na prelome, on zomrel 1733, tak on proste mal právo voliť cisára, vieš, tej svätej ríši rímskej, čo tu bola do nejakého roku 1800, neviem akého, presne, ja si nepamätám tie dátumy. A vnútri, v tom Resident Schlosse, sa nachádza zelená pokladnica. Zelená pokladnica, ktorá proste má, sú tam najbohatšie, najdrahšie klenoty v celej Európe. Proste stovky a stovky miliónov eur, smaragdové, rôzne sošky, eben a tak ďalej proste. A bola v roku 2019 si predstav vykradnutá. Ale nie kompletne, niečo sa našlo, ale chlapíci, vieš, tí klenoty zobrali a začali ich rozoberať, vieš, a bolo ťažké ich vystopovať potom. Takže ešte raz, veľmi významné mesto. On tu mohol voliť proste císar, on mal to právo, takže mal aj obrovskú moc. No a to ma prekvapilo, že bol aj kráľom Poľska. Vidíš, ale bolo to taký, by som to povedal. Tam vpredu máš denkmal kráľa Johana. Ešte je kráľ Johan. No. Ale henten na tom koni tam. Opery. Pôjdeme okolo opery. No ale tu hlavne ten Schloss spred, lebo to je veľmi významné. No, pár metrov oficiálne na Schlossplatz. Schlossplatzi? Tak pôjdeme rovno pod Schlossom a zoberieme si asi za pár tých rubínov a diamantov a smaragdov, čo tam v tej klenotnici zelenej ukryné. Preto asi smaragd. Preto tá zelená, no. Smaragd je zväčša zelený. Zelený, no. Neviem, či má aj inú farbu, ale smaragd je zelený. Takže máte ten Schlossplatz tu. Hofkirche. Krásne toto vyzdobil ten Gustav, musíme mu poďakovať. A pritom si zober, že všetky tieto tu budovy, staré, barokové, alias renesančné, boli do základu zbombardované v 45. No ale opätovne boli postavené, zrekonštruované, čiže naozaj veľmi pekné miesto. Dýcha to krásne históriou, ti poviem. S koníkom? Tak to možno bude sám Gustafsson. Idem si ho pozrieť, čo to je zač. Počkaj, nepíšeme tu. Aha, Friedrich August. Friedrich August? Možno vám to niečo hovorí? Ale je to pekné, to veľmi veľa tých svoch a tých budov, tých vyklenkov. Pekné to je, no to je toto baroko. Denkmal. Zase Vaterland. Nemci sú špecificky tým, že oni Denkmali, tu musí byť proste, to musí byť. Aha. No Friedrich August dem Gerechten das dankbare Vaterland. Ja si to trošku upravím a nasnímam tu okolie tohto Schlossplatzu. Ja som rád, že sme tu. Ešte slnečné lúče by mohli nás troška zahriať a bol by som úplne maximálne spokojný, poviem ti popravde. Tak teraz, ktorým smerom? Ideme tu pod ten podchod, bej? Pozrite sa, ako to pekne tu vyzerá. Ja sa tu cítim príjemnejší než v Prahe, ti poviem. A my... To sú väčšie, preto sa tí ľudia tak stratia. A hlavne mi povedz, kto si môže dovoliť tvrdiť, že Nemecko je škaredé? Počúvaj, toto naozaj môže zavidieť veľmi veľa štátov v Európe. Koníka zoberieme?
Pozri sa. Problém je ten, že kamera sníma tváre ľudí. To je ten problém. No, tak ideme po podchod. Tu taktiež máte krásne sochy. To vyzerá jak z Pánov prsteňov, počúvaj tie sochy. Pekné to. Tu je ďalší. No, krásny podchod. Naozaj Dresden, Drežďany. Strašne rád. Brána? Tak bránou vstupujeme. Georgiho Tor. Takže to je taká brána Georgia. A pochopiteľne všade spousta ľudí, histórie. Pekný podchod, no. Ja mám rád naozaj príjmanie tejto energie, týchto starých miest, čo zažili. Beh dejín. Zažili všetko. Vojny. Jedno, druhé, tretie, vieš. A tie impéria sa tu striedali, menili. Vojny bojovali, umieralo sa tu. A toto stále tu stojí a je to tu. Pôjdeme touto uličkou. Rôznymi smermi sa vydáme. Teraz ideme rovno od toho Schlossplacu, ale potom pôjdeme doľava, lebo chcem ísť k tej opere. Krásne história tu dýcha, priatelia. Ja odporúčam návštevu Dresdenu. Všetkými 10. Sachsen. Ono sa hovorí, viete, že tu Sachsen v Nemecku to je asi najviac rasistický Bundesland, ale viete, to sa len hovorí. A skúsenosti ľudí sú rôzne taktiež. Takže to môže byť a nemusí to tak byť. Ale je tu pomerne veľa týchto Auslanderov, no? Poliakov. Presne. Poliakov, Čechov, tu máš hodne. Pochopiteľne Rusov, Ukrajincov. Kakao štube, bej. No ten nízky počet spánku hodín spánku. Môžeme ísť teraz tu, týmto smerom. Môžeme ísť teraz tu, ale keď neviem, čo tu je. Schloss, ale tak to bude asi vstup nejaký. Najväčšia, najbohatšia v celej Európe ma hodne zaujíma. Ale sme aspoň tu v interiéri, dá sa povedať. Hore to je úplne presklenené. Tento Schloss. Pekné, no. To nie je interiér, ale to je to vnútro. To nádvoričko také, no. Tak poďme. Lebo to veľmi veľa času, ešte hodne mi toho treba natočiť. Takže ja by som to rád to kameroval a tak ďalej, ale v podstate chceme ísť ešte si sadnúť, ne? Niekde do reštaurácie a tak ďalej. Takže... No opäť tu máte tie koče, ktoré sme aj minulo ukazovali vo Weimare, ne? A pekné biele koníky. No my pokračujeme, Beatka, smer. Teraz by som sa chcel dostať tej opere. S koníkmi? Dobre, tak držím krok s koňmi. Ale nie, ja nestíham, oni sú nejaké veľmi rýchle, ti poviem. Silné hlavne. Koňská sila. No vidíte, Nemci sa opäť si užívajú svoje voľné dni, víkendy. Ale čo mu prekvapilo, že väčšinou tých kočí zahranice koní ovládajú práve ženy? No veľmi veľa žien, ja som to videl. Tak oni majú možno trpezlivosti viac, než chlapi. Chlapi v súčasnosti sú moc leniví a ženy majú radi, majú vzťah, majú väčší vzťah. Pivko Paulaner, to mnichovské pivo sa mi zdá, to je skoro všade, v každom Bundeslande, veľmi obľúbené, populárne. Pekné tie uličky, vieš, lebo to všetko krásne na mňa dýcha tou históriou.
tou kultúrou, tým všetkým, čím to prešlo. Človek sa vie tak vžiť do toho. No, opäť. Aj moderné budovy. Krásne ozdobené, tie fasády. Dýchá tu na teba história, aspoň troška, bej? Výborné. Som rád, že sme tu zavítali. Opäť. A tu máš vlastne cvika. Cvika, ne? To sú vlastne vnútri cvinga? Cvinga. Aj to je. Toto je vpredu. To je tiež veľmi významné, tiež baroková stavba. Cvinga. Toto tiež veľmi Grand Hotel tu máte, sa môžete ubytovať. Neviem cenou, koľko sa to pohybuje, ale keďže je to dosť taký honosný hotel, tak tu bude aspoň noc 300 páda. Ko? Keď sa takéto uniforme počka, tak to je pekné. Tak to je tento. Ako on sa volá? Ako sa on volá? Portír. Takže portír vám príde zobrať z tohto Grand Hotela batožinu, čo aj odparkujú auto. Takže to je vlastne ten najvyšší štandard hotela. To bude asi 5 hviezdička. No, auto tu. Myslím, Tam že za tej mnou. batožiny veľa nemáme, ale... No ten hotel, Grand Hotel. Vpredu je portír. Nie, tak ja vždycky na ľahko, ja neznášam s kuframi, s batohami sa akože vláčiť. Že šlos. A ešte raz, ako Beatka sa toto volá tu, čo sme za tým? Cvinga? Cvinga. Vnútri sú záhrady. Fontána tam je. Dresdener Cvinga, no. Dresdener Cvinga, hej, to je ono. To je ono. To je vlastne taký veľký areál. Preto Cvinga, lebo to je medzi niečím. Medzi Schlossom a medzi operou. Tiež to nechal postaviť ten Augustus. Opera je tam. Jasno. Opera je hneď naľavo. Jasné. Poznám. Krásna opera. Opera, ešte raz, Beatko, lebo ja dneska nie som nejaký dutý. Ja si neviem nič zapamätať. Zempa. To proste sa volá po architektorovi tejto opery. Zempárovi. Vidíte, koľko turistov si chodí do Dresdenu. Škoda, že nemajú vlajku, že aká to je nacionalitet. Ale nevadí. To asi je zo Slovenska, aj z Čiech, aj z Poľska, aj možno to aj Finland, alebo aj iné. Krásne ísť do takejto opery. Interiér je nádherný tej opery. Takže tak. Krásne. Pekné to tu je. No? Tak alebo na nejaké iné, vieš, opera to je, ale vnútri v interiéri tá akustika je úžasná, tam sa môžu, vieš, rôzne umelecké podujatia konať. No a veľmi podobná táto opera je tak, jak tá v Leipzigu. Tá strecha hore a to veľmi skoro totožné. To musel tiež byť ten samotný architekt robiť. A tak pozdravujeme z Dresdenu, priatelia. Naozaj príjemná sobota a som rád, že sme opäť vkročili na územie Sachsenu a že sme v tomto hlavnom meste.
historickom, fakt úžasnom, ktoré má Nemecko. Švanenze, alebo jezero. Kde je Beatka? Tam budeš mať, ale Švanenze? Tak to sa tu konajú rôzne tieto. No ty to tam? Tam. Pozri, vidíš, tu asi bude chod. Dá sa to prejsť, ale zjavne... No tam toto je. Vidíš tá korunná brána. To je Kronentor, alebo jak sa to povie. Zisti, čo to je. Si zistia. Kronentor, áno, presne sa si pamätám, viete, tam predo je také jak koruna. To tiež, no všetko na počet, vieš, to je taká, vieš, to ukázala tá pompéznosť, proste ukázali moc, proste tí šľachtici. A ten Gustav, on proste bol jeden z tých ľudí, ktorí naozaj mali tú moc voliť cisára v tej dobe. Počas Svätej ríše rímskej. No ale pekné, pozri sa. Bude sa spomínať na Gustava, pokiaľ toto tu všetko bude stať. Takže na interiéri tohto tu sa pracuje. Ale tiež je to krásne. Je tu nejaká rekonštrukcia, zjavne sa to pripravuje na tú jarnú, letnú sezónu. Sa strašne páči, keď prechádzaš cez tieto staročia, staré miesta. Ideme ešte pred operu. Tu už je vlastne prvky, boli použité na tej opere, čo som si čítal, nejaký historizmus, to je možné, a neorenesancia. Takže asi tak. Takže opäť sme vonku. Ale neorenesancia sa mi zdá, že nie je až tak starý smer ešte. To bude to medzi tých najnovších. Renesancia samotná a tá neo, vieš čo, vždycky keď je neo, tak to je niečo nové. Novodoba. Pekné budovy naozaj. Ešte raz pôjdeme pozrieť na Marktplatz, vieš, že je Frankirchen. Tam hraje niekto na klavíri vpredu. No jasno, že mu hodíme mincičku. A máš nejaké mincičky? To daj. Pekné, lebo chlapak, viete, v súčasnosti naučiť sa hrať na klavír. Ja som to skúšal kedysi s akordeónom, no je to hodne namáhavé, hodne trpezlivosti. A jasné, hodne trpezlivosti. Klavír, hej, ale A čo povedzme si, že každý hudobný nástroj. Iný či iná. Beatka, Petro. daj mu. Spolu. Daj mu sná, hoď mu peniažku. Daj mu dvojku. Tak máme tu nejakého umelca. Tam chodil doma, ty vole. Ja mám rada, že Mám rád. Hlavne nejaké umenie. jak Ježiš. Ja oceňujem všetkých týchto pouličných Kunst, umelcov. naozaj, to je fakt. Či sú to Opäť umelci, dar. akože umelci. Nehmotného, preto hmotné. Lebo umenie naozaj, nie každý ho má. To nadanie na to umenie, no? Umelecký smer, a to hudba, sluch a tak ďalej. Takže fakt. Takže tak toto tu máte. To je pred operou sme. Kopec ľudí, aj keď nie sú tie poveternostné podmienky dnes ideálne, máme pod mrakom. Teraz sa prechádzame smerom od opery, ideme okolo pozdĺž toho Hofkirchenu. No a potom chceme ísť ešte do tej ľavej strany, lebo tam sú tiež veľmi pekné budovy. Tu sme si urobili fotky, popočúvali sme si umelca, ktorý nám tam hral na klavíri. No a pomaličky prechádzame tým hlavným, tým Altštátom.
tým hlavným proste lákadlom toho, prečo tu ľudia vlastne chodia. Dá sa ísť za jednu, ako vidím. Chce sa nám ísť za jednu? Nechce, nie je čas. Herzlich willkommen v katedrále. To je katedrála. Ako môžete vidieť, volá sa to katedrála Svätej Trinitatis. Sanctissimae Trinitatis. Sanctissimae Trinitatis. No, presne. Tak to je riadny tento jazykolám pre mňa. Keď som chodila na kurz a mali sme potom tie pohľadnice napísali, tam som to dávala. Sanctum Sanctum? Sanctum Sanctum. Tiež nejaký výklenku, nejaká socha. Tak opäť sme na tom Schlossplaci a chceme ísť na Marktplatz, kde je ten ženský kostol, čo bol totál našrod rozbitý. A v 2005 opäť bol akože, dokončený, obnovený v 2005. Ono sa dostávalo asi od tých 50 rokov, si myslím. Takže tu, mne sa páči aj táto ľavá strana. Čo sme išli tak hore a potom sme zašli dole, vieš? A môžeme aj troška rieku tu natočiť. Mňa teší, že to môžeme zaznamenať. Aj pre vás, aj pre nás. Nemali sme naposledy kameru, bo sme sa tu fotili, pamätáš? Pamätám si, a fotky už? S tým statívom, no, fotky boli úžasné. Ale teraz sme spravili pekné fotky. Len nechcem to dávať na túto, vieš, na ten stojan, lebo to každý môže tú kamerku, vieš. No je to riziko. Kopnúť, a hlavne kopnúť do nej, alebo, viete, poškodiť. A čím väčšie množstvo, tým väčšie riziko. No, pred nami schody, klasika. Schody musia byť, ale aspoň sa zohrieš, není mi už taká zima. No. Skoro 1001 schod. Ale už lepšie. Aj menej to je, než v tej Erfurtskej katedrále, si myslím. Není sú ani asi moc strmé, ani také vysoké. A dosť široké sú. Trinitatis, hej? Pred nami katedra. Sanctissimae Trinitatis. Svätá Trojica. Viete, o koho ide? Výborné. Aj lepšie to je určite. Poď na štýriečku. Šikovné. Takže ešte raz tu máte pohľad na Labe. Mosky musíš. No a tu máte ten most. Čo som čítal, tie oblúky, bolo ich viac, potom menej. Ten most sa predĺžil, búral, rekonštruoval a teraz je obitý, viete, tým pieskovcom, aby to vyzeralo tak historicky. Ale naozaj 1200 rok bol postavený, inšpirovaný Karlovým mostom. Tak na príjemné mesto na život, ale už viac ľudí tu je, no? Tu už je pomaly 650 000 ľudí. Mikrofón zapnutý, vieš. Ja už podľa toho, že tu mám tú čiarku, vieš. Aha, z tejto sorry. Nevadí. Tak poďme ďalej. Ešte máme tu dosť toho, čo treba objavovať. A nemáme toľko času, nechce sa nám tu. Chceme sa venovať jeden druhému a chceme sa ísť najesť. Neviem, ukážeme aj z reštaurácie niečo? Môžeme minimálne menučko. Menučko. Tak sa podelíme s vami aj o náš obed. Keď máte záujem. Konkrétne jedenie nemusí stačiť s ním na jednu porciu a hotovo. No, ja sa teším. Veľa ľudí fakt zjavne vági, keď vidia, že človek sa napcháva, no. Stačí len tak a Takže Dresdený. Krásna tu tiež pekná biela budova. Hore schodmi, dole schodmi. No tu máš tiež nejakú reštiku. Kafe, té. My sme sa mohli do centra pozrieť.
Ideme, ideme. Ja, tak jak som sa rozhodol, by som išiel na steak. Najlepšie taký stredne, vieš, urobený. No ale tie steakhouse mi Beatka hovorí, že začínajú otvárať od 4. Ale máme tu jeden o 12, ja som pozeral. Jeden už je otvorený a jeden otvára o 12. Tak ja Čiže už meso, by mal ja byť si dám flakotu mesa. Povedz jeho, to musí byť. Lebo vidíš, roast, bratwurst, záver, kráv a tak ďalej. Ja si dám dať nejaký drink k tomu. Môže byť? Beatka, zisti mi, čo je toto za budova, lebo už minulá ma zaujala a som sa vôbec nevedel, že čo to je. Čo je to za budovu? Teraz som otvorené, takže to... Jaj, to bude galéria. Galériu? Na druhej strane tiež nejaké historické. Brühlsche galérie. Neviem, čo je vnútri, ale tiež nejaké umenie. Sošky nejaké tepané zlatom hore, ako vidím. No dobre. Poďme dole. Poď ten ženský kostol zasvetenej panenke Márii, to je kostol Frauenkirchen. To je zase schodíky, ale tiež pekná. No, počúvaj, ja som skoro vôbec. Tiež tu máte pekný podchod. Tu máš tiež nejakú restaurant. Tam iba každým nemeckým mestom. Bratwursty musia byť. Keď tomu dajú kyslú kapustu, tak je to úplne... Tu tiež sa mi páči toto, ne? Tu, jak sme boli, tu máte autentické, viete, znova. Bratwurst musí byť. Kapusta, to je všade, jegeršnica, jagdwurst, to má ten zube. Špargel, no už začína byť sezóna špargli a v Nemecku špargľa to je naozaj, to je fakt také sveté jedlo špargľa, tá biela, zelená, to musí byť špargľa. S holandskou omačkou, hej, to je ich topka. Gericht. Oni to použijú ku všetkému. Tak jak dokážu použiť kyslú kapustu ku klobáse, ty vole, zemiakovej kaši. Takže máte na jednej, na druhej strane, tu máte Cezar salát mit Rind. No to ešte není otvorené. Steakhouse. Tento tu? Šáde. Tak to je škoda. Čiže to tak Lasta pas. A prečo? Prečo až od 5? Altimence. Rinderfilet. Rib eye. Za 30 200 gramový, no. To by bolo dobre. Škoda, že až od 5. to musíme nájsť iný. No a ženský kostol, tu pred nami, počujte, zvonie 12. hodina, ne? Ale je zasvetený Márii. To je moja najmenej obľúbená, dá sa povedať, spiritka. Ja panenka Mária, tak to vôbec my sa nemáme radi, v žiadnom prípade. Ale čo už, no. Je tu zasvetený pre ňu tento kostol, čo bolo v 45. úplne do základov zbombardovaný. Tu bolo úplne nič. Tu nestalo nič, by sa dalo povedať. No a pozrite sa sem, v 2005. Tak tu boli fotky, historické fotky a tak ďalej. Však fotografie už boli. Opäť koňa, opäť inej farby koňa. Čierne, biele, takže tento hnedé. Frauenkirchen. No tie sa im nepáčia. Tie sú veľmi pekné. A peknú hrivu majú, no. Sa robia fotografie historické. Takže tak. No ono to je pekná kombinácia, keď je hnedý kôň a má svetú hrivu. Aj s chvostom. Tu máte Marktplatz.
No a tam je tá galéria, čo sme boli. Ideme ďalej, ne? Na ten market sa pozrieť a hľadáme steakhouse. Čo, dúfam, že steakhouse. Toto? Á, presne. Super, tak pôjdeme si tu sadnúť s Beatkou do Ontario Steakhouse. Pôjdeme, nájdeme. Sa teším. Super, ten som chcel. Jeden ešte? Ten 12. A ešte tento tu Ontario Steakhouse som chcel. Tak sa teším, že si dám naozaj stejčík fajný, šťavnatý, kvalitný. Trocha krvi na posilnenie. S čím? Malovaním? No vidíte, ručne malované pohľadnice, obrázky a tak ďalej. Tie živé sochy, mne sa to moc nepáči, proste. Živé sochy ja nemusím. Kebyže svieti slnko, tak je tu úžasne. Takže prechádzka Dresdenom. Som rád, že sme tu opäť a že sme si to zaznamenali pre vás, pre nás. Dáme to na YouTube. No a náš YouTube channel sa môže rozrastať. Tu máte, tu je Marktplatz, nie? Tu sa vlastne markty, Wochenmarkt koná a tak ďalej, rôzne reštaurácie. Ten nákupak, to je z tejto strany. Taký pekný nákupak, tam ďalšie Ferker múzeum, dopravné múzeum. No opäť veľa skupín ľudí, turistov. Veľa, to už je mesto rušné, nad 300 000, jak sme hovorili, obyvateľov, to už je pre nás dosť rušné mesto. Ukáž nám hore? Tam chceš ísť hore? Pôjdeš. Takže tu môžeme si spraviť, nie? Od tohto kostolíka, čo je za nami. Ten Frauenkirchen si môžeme spraviť rozlúčku s Dresdenom. Nie? Áno. Ideme sa najesť. Áno. A ešte niečo mrkneme, ale to už z histórie asi nebude. Z histórie asi všetko, no. Tak s Beatkou si vyberáme tu jedlo pre nás. Ono už má vybraté, má to jednoduchšie, pretože nemá 100% carnivore. No a ja si berem tu ribeye steak, Black Angus, 300 gramový, no a k tomu chcem iba to maslo, Kräuterbutter. To mi stačí, nechcem žiadne hranolky a nič také. A dali sme si, čo sme si dali, špric marakujový. Takže asi tak, no. A sme v nejakej ontárijskej kanadskej reštaurácii steakhouse, takže asi tak hojne ľudí. Tak sme si objednali ten marakuja špricik s Beatkou. Ja ho mám tu. Čau moja, na zdravie. Chceš si štrngať, alebo ani nie? Na Drážďany. Dreždeň. Dobrá, osviežujúca. Aj keď je dosť sviežo vonku, no? Tak aj tak. Takže pohodička, dobre sa tu sedí. Taký kľud celkom, no? Sa to neprekrikujú ľudia. Ty už máš vybraté, no? No tiež. Alkohol to máš tam, jasno. Tu som spravil výnimku, no vieš, lebo tiež som chcel vynechať alkohol, ale môže byť. Už nám prišla naša objednávka, moje ribeye, ktorý by mala byť medium, no a bacon, burgerik, beef. Beef alebo bison? Bison skôr, to si ešte nemám také burgery. Takže som zvedavý.
Uvidíme, ako to bude mať štruktúru a tak. Pekne vyhriatý tanier. Ešte teplúčky tanierik a tak. Takže som zvedavý. Idem si dať troška krvi, aby som sa posilnil. Tak ja som mimoriadne spokojný s prípravou stejku. Na vrchu mám, ako si môžete všimnúť, bylinkové maslo. Dal som si to bez prílohy, by sa dalo povedať, pretože mám tu carnivore dietu a tak. No ale výborné, chutné, jemné, ružové mäsko. No a ako chutí tebe, Bea, burger z bizónu? Výborný. Výborný? Tak to som rád. Naozaj, veľmi dobre pripravený akože steak. Takže chlapci z Ontaria vedia, čo robia. S Beatkou už sme von. Ontario Steakhouse, vrelo odporúčam. Dali sme si trocha krvi nášho života budiča. No a krásny výhľad, pretože tu pred nami je hneď ten Frauenkirchen. Takže aj v interiéri. Na budúce by stalo za to posedieť si vonku. No, ale musí byť teplejšie. No, Takže Ontario Steakhouse vám odporúčam. Naozaj chutná. Všetkými 20. Naozaj, fakt, že dobrý stejčik. Všetkými 20. Pochopiteľne, keďže sme na výprave, Outmarkt Gallery, veľké nákupné centrum, kde sa nachádza Beatkine knihkupectvo, ale nie teraz Tháliu, myslím, ale Hugendubel, ktorý taktiež poznáme, máme ho v Erfurte. No viete, klasický nakupáčik, galéria, ne? Proste. Poďme po tejto strane. My chceme len knihy pre Beatku. Darčíček. Dole? Tak musíme ísť z druhej strany. Všade každé mesto, hlavné mesto tých Bundeslandov má tu svoju galériu. Nakúpak. 1, 2, podlažie, 3 môžu byť, kde sú reštaurácie, predajne, kde nájdete všetko na jednom mieste. Ale nám sa to nepáči, lebo to pchajú do tých historických budov. A to sa nám vôbec nepáči. Historické budovy. Pozri, to je tiež jak v Erfurte, aha. Tie fontány. No. Taktiež. Ešte aj Hansena tu máš. A my hľadáme knihkupectvo, aby si Beatka mohla dokúpiť nejakú knižku novú. Človeče, premýšľam, či sme nemohli ísť do tej galérie. Tu máš. No už sme ju našli. Tak možno si Beatka niečo vyberie. Vyberieš? Opäť Beatka si vybrala knihu. To je pokračovanie, alebo to je prvý diel? Konečne je to prvý diel. Aj, proste o tých drakoch, ne? Nech to nezačíname od trojky, ale tak, jak sa má od začiatku, nie od ako to je? konca. Fort Wings? Áno, Fort Wing. Fort Wing. Už mi chýba iba Iron Flame. Iron Flame kúpime na budúce. Takže vždycky, keď ako navštívime nejaké knihkupectvo, tak si berieme knihu. Takže tak rozšíriť našu knihovničku. Rozširujeme ju. Dá sa povedať, dosť často počúvaj, no. Tak s Beatkou sa chceme s vami rozlúčiť z Dresdenu. Veríme, že sa vám obhliadka mestom s nami páčila. No a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Majte pekný víkend. My to hodíme na YouTube, možno ešte aj dnes. Tak OK, majte sa zatiaľ. Čau. Čau. Tak pri ďalšom videu, možno budúci víkend. Čus, no možno budúci víkend. Uvidíme, ako budeme s časom na tom.